A tu je druhé video. Hore je lyžiarsky breh. Čiže kto bude vedieť, kde sa toto tu nachádza. Je to veľmi pekný areál, veľmi pekný. Deti tu majú čo robiť. Myslím, že aj na bajkoch, keď prídete, je to super. Čiže veľmi pekný areál. Poviem, že je to smerom na poľským hraniciam. A dobre, no, tak vám poviem, že je to blízko Medzilaboriec. Ale tak je to veľmi pekná chata.